Vítajte v Nitre v novootvorenej fabrike Jaguar Land Rover, kde za maličkú chvíľku celý svet uvidí nový Defender. Práve tu sa bude totiž nový Defender vyrábať, no a my sme sa prišli pozrieť na to, nie len ako vyzerá, ale aj ako sa vyrába. Vítam vás po výrobnom závode Jaguar Land Rover v Nitre, kde bol práve predstavený nový Defender. Nový Defender je rovnako výkonov ako ten predchádzajúci, keď pred 4 rokmi vlastne skončila výroba pôvodnej generácie Defenderu, tak teraz sa Defender konečne vracia. A napriek tomu, že sa jedná o auto, ktoré nesie prvky všetkých súčasných modelov Land Rover, tak v tomto novom Defenderi nájdete mnoho odkazov ikony. For the victory lap though. Whoa, they ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress over come, what for? Train in the trees, please park my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Ain't no challenge for champions and chain no fear. Yup, the champ is here, switch gears. We keeping hitters in the rear. At the blood, sweat and tears in my goal so near. Takým zaujímavým prvkom nového Defenderu, ktorý odkazuje na ten pôvod, sú určite tieto zadné svetlá. Pozrite sa na ten tvar a v tejto čiernej to až tak nie je vidieť, ale keď máte Defender, ktorý má túto časť bielu, tak jasne vidieť tie malé svetielka, ktoré sú tam a pôsobí to moderne, ale súčasne to odkazuje na pôvodný Defender, takže aj priaznivci toho pôvodného si prídu na svoje. But that's not by speculation. But the position that I got, I climb too high to fall, way too hard to drop. Stop clocks on the speed bag. Every yell under pressure, no jet lag. This is greater than trophies and saluted flags. Titles of pain, the cost is paid. Yay, I carry the cross I made. Deal with the dealer. Baby, the hand was played. New level, next stage. Learn a leader, the legend. Now tell me what's my next stage. Yay. Tak čo, ako sa vám nový Defender páči? Ja musím povedať za seba, že je to naozaj vydarené auto a pôsobí moderne, má v sebe odkaz svojej ikony. Zatiaľ vám môžem povedať niečo len o tom jeho dizajne, nakoľko som nemal možnosť sa ani pozrieť na všetky špecifikácie a takisto neviem, ako bude vybavený. Viem však, že je pripravený na 21. storočie, teda nebude chýbať množstvo asistenčných systémov, nebude chýbať všetko, čo Defender mal mať a čo má, teda bude zvládať terén, aj ten náročnejší. Musím povedať, že za mňa osobne veľký palec hore, naozaj Land Rover Defender vyzerá fakt dobre. Osobne taká drobnosť, nepáčia sa mi tieto disky, teraz je tam ten pán, ale tieto disky sa mi nepáčia až tak. Vo výrobnej hale mal tie krásne 5 lúčové a s nimi to auto pôsobí ešte masívnejšie. No a ja musím povedať, že už teraz sa teším na to, keď si nového Defendera požičiame a naozaj otestujeme.
Každopádne platí, že tu v Nitre sa rodí nový Defender a Nitra ho prináša do celého sveta, takže máme byť zase na čo hrdí. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, určite nám dajte like. A pokiaľ chcete vidieť viacej videí, ktoré pre vás pripravujeme, určite sa prihláste na odber nášho kanála. No a my sa vidíme pri tom ďalšom. Ahojte.